tak potom nejako zhodnotili, trošku ste urobili zmeny v týme, formáciu sa trošku prehádzali, tak ako si spokojný? No som rád, že to pomohlo, tam aj chalani dali góly, teda už sme museli nejakú zmenu urobiť, není moc nejaké ľahké obdobie, ale ľahké v úvodzovkách, možno skôr v tých hlavách, čiže potom minulom víkende v tom zápase neboli sme moc spokojní, alebo ja konkrétne som nebol moc spokojný, takže sme sa pustili do takýchto zmien, aj keď sme s tým není OK, ale vidíme, že chvála Bohu to pomohlo. Dvakrát ste prehrávali, dvakrát ste sa vrátili do zápasu, asi aj to ukazuje, že tým je silný? Áno, však super je nevyspytateľný, dobrý, či na loptičke, alebo strelecký, presilovky majú dobré, aj keď sme dostali 5-3 vo slabovke gól, ale aj keď sme teda prehrávali dvakrát, dokázali sme sa z toho pozviechať, takže som rád, že chalani ukázali, že vieme hrať. Dvakrát ste prehrávali, dvakrát ste sa vrátili do zápasu, ustali ste aj oslabenia, takže asi nakoniec spokojnosť. Určite, určite, boli to veľmi potrebné body, akože ten úvod bol trošku ťažší, rozbiehali sme sa trošku pomalšie, furt nám tam niekde chýbal krok, ale myslím si, že v tej druhej tretine sme to zlomili na našu stranu a už sme to udržali do konca zápasu. Bolo vidno, že ten prvý gol inkasovaný vás tak ako si nabudil, nakopol, aké by vám skôr pomohol ako superovi? Určite. Bolo to tiež potrebné, si myslím, lebo ten zápas bol taká ťukana 0-0, zrazu sme dostali gól a museli sme my zase začať tvoriť. A dobehli sme, zase sme dostali, sme prehrávali, zase sme to dobehli, ale už potom sme to strhli na našu stranu až do úspešného konca. Sám si dal dva góly v takom dosť krátkom rozostupe, myslím, takže možno aj dobre, že si sa chytil aj ty. Určite, určite. Bolo to veľmi dobrý impuls, že to vyšlo, padlo to konečne po dlhšej dobe tam, takže som rád. Budúci týždeň vás čaká Skalica, možno aj taká odveta za to, že ste vlastne tu doma prehrali, tak ako vnímaš tohto supera? Bude to náročný zápas, ale to už momentálne je každý zápas ťažší, lebo tí superi predsa len sa stále zlepšujú, ale je to derby, je to opakovanie finále a máme im čo vrácať z domáceho stretnutia.